Kto je najstrašidelnejší človek u vás doma? Na 100% moja mama. Prečo? Keď je mama nahnevaná, ocko sa k nej ani nepriblíži. Kupuje ti ocko hračky? Je štedrý? Nie. Vždy vraví, že je na mizine, alebo že peniaze nerastú na stromoch. Ale v krčme s kamarátmi, tam je z neho pán milionár. Kto ťa má radšej, mama alebo ocko? Ocko. Fakt? A kde je tvoj ocko? Ten pán s veľkým brúškom. Bože, to je skvelé. Koho sa viac bojíš? Mami. Nebojíš sa ocka? Nie. Ocko sa vlastne bojí mami. Kto sa nahnevá skôr, mama alebo ocko? Mama. A ocko? Ocko stichne. To je horšie. Delíš sa o svoje pochuťky so svojou priateľkou? Len tie nudné. Nudné? Ako ktoré? Zeler a niekedy vzduch. To dobre si nechávaš? Jasné. Čo robí tvoj ocko, čo ťa najviac rozosmeje? Keď beží, brúškom robí toto. Blub, blub, blub. Čo si to povedal? Keď ťa v noci niečo vystraší, kde potom zaspíš? U ocka v izbe. Aha, čiže ocko je ten odvážny. Nie, on veľmi nahlas chrápe a vyplaší príšery. Čo je najvtipnejšie? Čo robí tvoj ocko? Spieva z prche veľmi nahlas. Znie ako dinosaurus. Dinosaur. Koho máš radšej, mamičku alebo ocinka? Otinka. Prečo práve ocinka? On kupuje hračky. A mamička? Ona ich schováva. Je tvoj ocko silný? Veľmi silný. Ale aj tak sa bojí mojej maminy. To je skvelé. Čo robí ocko cez víkendy? Opravuje veci. A podarí sa mu to? Najprv skúša a potom si pustí video. Čo robí maminka? Všetko. A tatínko? Nič. Nič? Len papa. Čo občas roznevá mamu? Ocko. Čo urobil ocko? Odpoveda späť a chce byť šéf. Takže mama je šéfka? Áno, ocko pre ňu pracuje. Kde mamka skrýva sladkosti? V zásuvke so zeleninou, lebo vie, že táto tam nikdy nehľadá. Ty si tam už pozeral? Každý deň, odkedy mám 4. No to je super. Kedy je podľa teba v poriadku niekoho poboskať? Keď je bohatý. A prečo? Lebo si potom môžeme kúpiť veľký dom s bazénom. Jejda. Robí tvoja mama niekedy problémy? Len keď nakúpi priveľa šiat. A čo na to hovorí tvoj ocko? Nič. Schová kartu do mrazničky. Kedy sa ocko tvári, že je zanepráznený? Keď mamina chce pomôcť. A čo vtedy ocko robí? Pozrie do mobilu a veľmi rýchlo chodí. Hovoríš niekedy klamstvá? Nie, Nikdy. Ani raz? nie. Ja len skrývam pravdu. To si myslí, že je u vás doma šéf, ale nie je. Ocko. Prečo hovoríš ocko? Hovorí nahlas, robí pravidlá všetkým, káže, potom sa na ňo mamka pozrie a on hneď poslúcha.